tíme, ktorý si pripíše v sezóne buď to 13. alebo teda celkovo 13. víťazstvo, keďže oba týmy zatiaľ vyhrali 12 krát. Však Humenné 10 krát v riadnom čase, Skalica len 8. Legalinov nájazd. Kľúčka do forehandu a dáva gól. Prekonal Patrika Kozela veľmi peknou kľúčkou. Nechal tam Kozel dosť miesta, nechal sa nachytať. No a Legalin potvrdil šikovné ruky. A Skaličania majú podobné typy hráčov aj na striedačke pripravené. Ísť na ďalšie nájazdy. Martin Přigocký, poľský reprezentant. Však rodák z Trenčína proti Beržincovi. Neprepasíroval puk za bránkovú čiaru, aj keď vystrelil tak prudko, že Beržinec skoro nacúval do bránky. Medzierku medzi betónami Beržinec nenechal. No a Petr Obdržálek. Najproduktívnejší legionár v Extralige, kde odohral vyše 720 zápasov. Pardon, vyše takmer 500 zápasov, teraz však gól nedáva. Obdržálek má na konte 351 bodov v Extralige, čím je ďaleko od prenasledovateľov. Prekonal Kamila Brabenca, ale v prvej lige mal produktívnu minulú sezónu, 55 bodov. Teraz je to o čosi menej, no ale už sa venujeme nájazdu na opačnej strane. Vrábeľ strieľa do vinkla, Beržinec ani len nepohol. Tak aké sa to zdá byť jednoduché. Vrábel si puchol hokejkou ohľad, no a potom zavesil puk do vinkla. Rastislav Špírko, 40-tník, ktorý v lani pôsobil v Jastřebí, v Českej lige získal titul s Pardubicami pred 14 rokmi. 43 reprezentačných zápasov, 4 góly a teraz nádherne namieril. Obdobne ako na opačnej strane Vrábel. Špírko krásnou strelou švihom do vinkla nad lapačku. Veľmi pekné umiestnenie od Rastislava Špírka. 2-1 pre Skalicu v nájazdoch, čo bude chcieť zmeniť Železkou. Hráč, ktorý dnes duel otvoril gólom a Forsbergovský jednou rukou sa pokúšal zasunúť puk za Beržinca. Ten ale nechal ľavý betón na ľadovej ploche. Natiahol sa a puk zastavil pred bránkovou čiarou. Šachvorostov môže streliť tretí skalický gól. A jeho dáva. No a sú Skaličania veľmi blízko k druhému bodu. Aj Legalin, aj Šachvorostov, predtým aj Špírko. Len Obdržálek neskóroval. No a teraz je matematika jasná. Ak Humenčania neskórujú, tak je po zápase kapitán Vaško. Čelí Beržincovi. Ak dá gól, ešte udrží Humenné v hre. Ale netriafa bránku. A je rozhodnuté. Skaličania predsa len duel vyhrávajú 4-3 po samostatných nájazdoch. Možno sa im vzhľadom na vývoj stretnutia bude ten zisk 2 bodov máliť, ale v každom prípade víťazstvo sa počíta. Skaličania teda sa doťahujú na svojho dnešného súpera v počte získaných bodov. Majú ich na konte 35. Pripisujú